Pracujete s tímom ľudí? Áno, je to tím ľudí. Musí tam byť tím ľudí. Morská pána s tímom. Vy... Mohol povedať, že morská panna s týmom. No tak ako... Pardon, ale predstavujem si vás ako morskú pannu a bolo by to super, aby som to chcel také. Keby ste došli, aby ste skočili do toho obrovského bazéna a váš tým tam je, opa, aby ste morská panna. Bolo by to naozaj veľmi super, ale tak sa veľmi ospravedlňujem. Myslíš, ako, že niektorí by držali tie kruhy nad vodou, vieš? Nie, nie, no my nie, ako kruhy. My, prosím, a ja. Nina, ospravedlňujte, prosím, Marianove Freudov predstavy. Toto je, že veľmi seriózna práca, veľmi áno. Seriózna. No a myslíš, že morská panna je čo? Zážer, no, keď to nie je panna, tak to je panda. Nemôže robiť každý morskú pannu. Morská panda. Ale pandu, predstavujem si, ako vás budú vítať v robote. Podľa... Budete tam mať bazén, lutvu. Nina, prepáčte nám to, našli ste nás roztatárených, a naozaj ako že v šialenej nálade. Rozkekešených. Dobre sa poznáme s Tomášom Tatárom, preto sme takí roztatárení. Všetci. Marcel veľmi dobre povedal, že sekundárne je to naozaj veľká zábava. Marcel veľa vecí dobre povedal už. Áno. Ja ale už aj tak sme, trošku sme ďaleko. Stojí to veľa peňazí? Veľmi veľa peňazí to stojí. O, morská panna, hovorím. A že nesúvisí s gastrom. No. Mám kamaráta, ktorého to cestou pozdravujem do Žiliny, ktorý bol na veľkom žúre na chate s kamarátmi a manželka mu napísala, že teda naša dcéra oslavuje meniny, nezabudni na jej meniny. A on vedel, že sa jej páčia morské panny, bola v tom Ariel veku. Tak našiel nejakú v tom stave na internete, poslal je to, miláčik, ľúbim ťa, všetko najlepšie, na čo mu hodinu volá manželka, ty si debil? Že čo je? No veď pozri sa, čo si poslal našej dcere. Sa pozrel a tam bola fotka z internetu morská pana a tam má ani na sex, ani vypražiť. Rybári chytili morskú pannu a takto ju držia v rukách, obzerajú si ju. Jeden ju zahodí. Hodili ju späť do mora a druhý hovorí, prečo? A druhý hovorí, jako? A na čo? Myslím, že to chceme veľmi vedieť a tak je úplne jedno, čo sa opýtame. Presne tak. Tak šampanské. Nina, ste šťastná, že ste tu s nami dnes večer? Určite. Dostal by si áno, tak ja ti dám tak, že po zvučke jednu možnosť ešte. Komponuje. Dobre, len aby som povedal, Escape Roomy. Aby som zdôraznil vážnosť toho povolania, tak aby ste vedeli, že vedľa mňa sedí docent inžinierka Nina Vetríková, PhD, ktorá vyvíja v tých fanparkoch tie obrovské dráhy, to je tie húsenkové dráhy, tak toto robí tá dáma. Čože? Wow. Je to konštruktérka húsenkových dráh. Roller coaster, áno? Presne tak. Roller coastery. A mimochodom, ktorékoľvek vidíte vo svete, vyvíja sa to, vyrába sa to pri Piešťanoch, vyrába sa to na Slovensku. To nemyslíte vážne. A toto navrhuje dáma, ktorá sedí vedľa mňa. Pani docentka, odpuste nám, nevedomím. Veľmi sa ospravedlňujeme za tú morskú pannu aj za tú vetriesku. A ja vôbec nie. Mne sa to páčilo. Nechajte ich, nech si... Najbližšie som bol ja. Nech si sypu na hlavu trochu. Všetci máme skončenú vysokú školu, jak tu sedíme už po druhom ročníku. Ako a kde sa to testuje? Či to robíte vy, alebo... Určite časti testujeme, že skladáme dohromady priamo vo firme. Na mieste priamo vlastne montážna čata montuje celú tú husenku a potom ju testujú, ale to už nerobíme priamo my. Nemôže sa stať teda, že na husenkovej dráhe niekto je v LA a keď to skončí, nájdeme ho v New Yorku. Určite nie. Je taký park v Európe, v Španielsku. Moji kamaráti tam boli na otváraní toho parku. A ako išli tou najväčšou dráhou hore, tak jeden mal kopu mincí vo vrecku a začali mu vypadávať. Celý vláčik začal vrieskať, lebo to vznelo, že padajú konštrukčné dielce. Z neho padali tie mince, ale prežili to, bolo to v poriadku. Nínka, vy si chodíte na to zajazdiť, povedzte nám. To som sa chcel opýtať aj ja, že či ste na tom boli. Nie, ešte som nebola. A išli by ste? Asi viete prečo. Išla by som, áno. To je super, nie je veľa docentiek, ktoré by sa potešili, keď ich pozveš do Luna Parku. Koľko to stojí? Ja by som potreboval jeden kolotoč. 1,4 milióny €. Ja tak o tom dárček. A teraz vyrábate pre nejaký veľký fanpark niečo? Teraz vyrábame do Madridu, do Španielska. Prosím vás, a vy máte toľko titulov. Vy ste absolvovali akú školu? Zrejme nejaká technická univerzita. A ja len k tomu smerujem, že
vám tu sedí vlastne budúci kolega. Marian Čekovský študuje technickú univerzitu v Košiciach. Čo ty máš presne, kový, materiály, konštrukcie? Čo ty máš? No, konštrukcie, kovové konštrukcie, zloženie materiálov. No tak toto je vlastne úplne, že presne vy, nie? A potreboval by som sa opýtať, či by ste nevedeli urobiť takú husenkovú dráhu, ktorá by mala naše podobizne. Mišo by bol prvý, ja by som šiel za ním a ty tretí. Štvrtý, Vlado, piatý. A ľudia by do nás zadali loptičky potom. Ľudia by si do nás zadali a vozili by sa v tých našich hlavách a uvedomovali by si, aké to je ťažké. Inšpiráciou tých zákrut by mohlo byť napríklad moje hrubé črevo. Treba. Vedeli? Prosím, dajte nám vedieť. Aby ste vedeli, čo máte zajtra v robote povedať, že navrhujeme novú dráhu. Pani Nina Vetríková je konštruktérkou obrovských húsenkových dráh. Úžasné. Díka, klobúk dole. Pani docentka. Yeah.